Slovenských farmárov čoraz častejšie navštevujú vlky a medvede. V nasledujúcej reportáži sa pozrieme na to, ako sa na týchto neželaných návštevníkov pripravili na salaši v Liptove. Ja mám košiar a na každom rohu mám psa, slovenského čuvača. A plus mám svetlo. Teraz, jak slnko svieti, tak sa mi krásne to svetlo nabije. A celú noc mi vydrží svietiť. Stále na tie ovečky. Každý deň dávam košiar zvlášť, aby boli na čistom pekne. A každý deň aj psíky premiesňujem na každý roh. Oni majú také 20-metrové, aj viac dlhé reťaže, čo dostanú po celý košiari. To, keď medveď zbadajú ho z diaľky aj 200-300 metrov medveďa alebo čo, tak začnú štekať, alebo zbadajú všelijakú zver, tak v momente štekajú a ja hneď maringotky vidím, no a zeberiem si baterku a idem ku košiari a pozerám. No a ja idem medveď, lebo čo, tak odeháňať preč. No, začnem kričať a pobude, lebo počíma, lebo po bunke začnem búchať. No, nejaký hľúk, aby bola, on sa odplačí. Ustupíš vždy, keď to vyslíhnete ten medveď, no. Lebo jak neskôr, lebo čo, zistíte, že to není nejaká zver, že to bol medveď, tak ovečku si zoberie a odvleče a potom mu roztrhá papina ďalej. Potom len zbytky nájdete. A niekedy vôbec. Ja keby utekal, tak on si ho s ovečkami robí, čo chce, a s utekami a on mi ich roztrhá aj 5, lebo keľko. Mi ich roztrhá a tak, keď som oproti nemu, ani tak ho furt odháňam, tak mi ich neroztrhá nič. Zachránim. A on si ide ne po mne, ale on ide po ovečkách. No a ja potrebujem chrániť ovečky, tak idem oproti nemu. K tému kamarátovi cez obed prišiel, mne prišiel o 7. Ku týmto mi prišiel večer o 10. No, to sa nedá povedať. Ale väčšinu stále v noci, no. O 3, o 12 a tak. A teraz si príde aj o 10, lebo je skôr tma a to tak si nevyberá. Tu musíte stále dávať na tie ovečky pozor, no. Cez deň, cez noc. Cez deň ich pasete a cez noc pozor dávať. Takto celú sezónu. Od jari až do jesene. Tento oplotok, čo máme tu na, není moc výhodný, lebo je z dreva, není tam elektrika, to preskočí medveď ako nič. Dakedy sme do košiara zatvárali ovce, lenže tam medveď, keď prišiel, zobral jednu ovcu a zabil ich vyše, zo 10, lebo sa tá lesa prevrátila a ovce ušli na 4-5 strán. Dobre je, keď je elektrický oplotok, veľký oplotok, to je najlepší účinok kvôli medveďovi. Ale dakedy to aj tak nepomáha, keď ho to už koplo, tak sa dá aj pod hriebs, pod oplotok. My máme na noc svetlo, celú noc je pustené na elektriku, len to je šelma, to sa nedá ustrážiť tak, ako si každý myslí. My máme tu na toto stádo 10 čúvačov, lebo to hneď ohlási v noci. Cez deň dáko nebrešú, ale v noci sa idú roztrhať. Ale pes, psi to neustrážia, tak to musí aj človek pomôcť, nesmie sa báť. Strieľame delobuchy, petardy hádžeme, ani to dakedy nepomôže. Keď na medveďa hádžeme aj tie petardy, aj tie delobuchy, tak musíte odoviesť trošku ďalej ísť,
lebo ovce sa tiež ľaknú. To je tiež len zviera. My máme jarky na Vyšných hrádkach a tam zobral medveď o 10. ráno za bielého dňa. To nie je, že len v elektrickom oplotku, ale aj vonka väzne. Čo mám kamaráta v Jakubovanoch Imra, tam narátal 12 medveďov.